Ojedinelé 1000-stranové dielo je dokumentáciou úsilia Slovákov o vlastný štát a zároveň obhajobou samourčovacieho práva národa. Vyšlo pôvodne v Argentíne, v Buenos Aires v roku 1954. Jeho autor, Ferdinand Ďurčanský, bol profesorom medzinárodného práva. Krátko pôsobil aj ako minister zahraničných vecí Slovenskej republiky. Po salzburských rokovaniach 28. júla 1940, kde sa stretli delegácie vrcholných politikov Slovenskej republiky a Nemecka, bol Ďurčanský na základe intervencie Hitlera odvolaný. Ďurčanský patril do kresťanského krídla slovenskej vlády na čele s Jozefom Tisom. Ako slovenský vlastenec, pre ktorého bol na prvom mieste záujem národa, prekážal rovnako aj Sovietom a Čechom. V roku 1945 musel preto Slovensko opustiť. Svoju činnosť v exíle zameral na obnovenie štátnej samostatnosti. Presadzoval aj teóriu o kontinuite Slovenskej republiky. Vážení priatelia, nachádzame sa v Rajci pri buste azda najvýznamnejšieho rodáka z tohto mestečka, profesora doktora Ferdinanda Ďurčanského. Profesor Ďurčanský bol jednou z najvýznamnejších osobností slovenských dejín 20. storočia. Bol jedným z najvzdelanejších Slovákov. Bol profesorom medzinárodného práva, študoval v Paríži, v Hágu, v Lvove. Neskôr bol slovenským ministrom, no predovšetkým bol celoživotným advokátom práv slovenského národa. Ďurčanský do posledného dychu svojho života bojoval za naplnenie samourčovacieho práva Slovákov, obraňoval Slovákov pred jeho neprajníkmi a pred všetkými, ktorí popierali právo Slovákov mať svoj samostatný štát. To je aj dôvod útokov, ktoré boli v poslednom období na túto historickú osobnosť. Jednoducho sú tu isté sily, ktoré sa nezmierili s existenciou Slovenskej republiky a robia všetko preto, aby zanikla. My v Združení slovenskej inteligencie ideme opačným smerom. Snažíme sa hovoriť pravdu o našich národných dejinách a vyzdvihovať ľudí, ktorí bojovali za náš slovenský národ. Preto sme sa rozhodli spraviť tretie vydanie najvýznamnejšieho diela profesora Ďurčanského, a to Bielej knihy, ktorá je jeho takým, možno povedať, politicko-historickým závetom. Dúfajme, že tieto jeho myšlienky sa aj s vašou pomocou budú šíriť ďalej.